Posilka so stieračmi. Prevedení Maťa Arkana 206. Reštart. Švec, Radena, Košťal, Adamík. Počkáme, ako sa nám auta zoradia. Naozaj 10 vozov na tejto trati, to už je zaujímavé. Sám som zvedavý, že v akom poradí nám vyjdú auta od trojky. C4, náročná časť trate. Takže Paťo Kužinský vedie, priatelia, finále varianta. Hej! Auta s poháňanou prednou nápravou. Patrik Kužinský a štvrtý je Maroš Košťal. Vidím, že otvára toho Megana, že to zobral vážne. Prišli to pravý predný vlastník. Krídlo náboj, okno vlastník. Nádherná paráda. Ja som to myslel trošku fórom, aby mi rozobral to auto, on to zobral vážne. Paťo Kužinský, krásna skopa, neohrozená. Slova Alfa. To stieží proti Švecu. Za ním Robo Švec. Za ním Oja, mám tu do tredy, že Košťalov, Megan ide na debutu. Dáve predné kolesové na defeku, auto má samoskôr, takže nemalo by to byť až tak cítiť, ale dopiera aj ďaleko a obávam sa, že vľavo točivej zákrute presne tak to nezahne. Jednoducho, keď auto potrebuje ísť doprava a oprie sa o to ľavé kolesa, už to nezatáča, takže bohužiaľ je na prekrásnej jazde. Takže Paťo Kužinský ide za svojím víťazstvom silnej Ibize, za ním prenasledovaný Robom Švetom. Ale dovolím sa tvrdiť, že i napriek tomuto handicapu ide na najkrajšiu jazdu dnešného dňa v jeho podaní, takže škoda. Ivan Slamka, auto sa na neho zaťahuje. To je pochopiteľné. Takže tam určite nebude v poriadku. Nezmenené. Paťo Kužinský kolinoval dosť výrazne so zvodidlami. Za ním Robo Švec, Braňo Adamík, Mário Košťal a Ivan Slamka. Ale nedokážem teraz rozoznať, že čo. Ukazuje pole divízie A2. Patrik Kužinský, môžeme si povedať, že od soboty jazdí suverénnym spôsobom a jeho víťazstvo je zaslúžené. Maťo Arkan má problémy za sedmičkou, aj v druhom kole jednoducho on to vynáša vonku a pretáča mu auto. Robo Švec na treťom mieste, to startové kole sa nám už pomerne natiahlo. Tu je Braňo Adamík.
Košťal. Ty máš nepitie. Braňo Adamík sa pohol. Druhé miesto Martin Argan a jeho biela dieselová Alfa Romeo 140. Tretie miesto Robo Švec, Volkswagen Golf dvojkovej rady. Takže nevidíme súboje v tejto jazde. Startové pole sa dosť výrazne natiahlo. Takže Košťal. Do Žarnovice druhý Martin Argan, Krupina, dlhoročný pretekár tejto divízie. Pôvodne začínal s Golfom, potom postavil túto zaujímavú dieselovú